už beží v plnom prúde. My vám aj takouto formou predstavujeme našich sponzorov. Momentálne držím už tašku s našim logom a logom predajne Livefish, nakoľko každý jeden tím na úvod obdržal pri registrácii túto spomenutú tašku, v ktorej sa nachádzajú reklamné predmety od rybárskych potrieb Livefish. Ja vám aj ukážem, čo všetko nám chalani pripravili. Takže klasický pero, zapaľovač, meter, nejaké tie nálepky, ktoré si môžete nalepiť na vaše vedrá, rybársky zápisník. No a každý jeden tím obdržal pri úvode takéto 3 poukážky, spolu sú v hodnote 30 € na nákup v rybárskych potrebách. Rybárske potreby Livefish sa postarali aj o takýto zaujímavý darček na úvod pre našich pretekárov. Ja som veľmi rád, že náš pretek podporila aj značka DR Bites, ktorá sa už dlhodobo venuje výrobe návnad a nástrah. DR Bites si pripravil pre vás zaujímavé ceny, ktoré sme sa rozhodli, že venujeme pre miesto 4, 5, 6, 7. Tých cien je ozaj veľa, tak poďme si ich ukázať. Sú to takéto boilies z rady Attract Line, samozrejme je ich viacej. Taktiež tu máme boilies z rady Topline. Nesmú chýbať pop-up boilies. Mám tu ešte rozpustné boilies. Pokračujeme, pretože na rade sú hardky. Mám tu ešte dipované boilies, pasty, no a ešte takéto feeder boilies. Ako som spomínal, tieto ceny si nájdú týmy, ktoré sa umiestnia na 4., 5., 6. a 7. mieste. Takže DR Bites, ďakujeme za vynikajúce ceny, no a poďme naspäť k preteku. Sme na mieste číslo 1 pri chlapcoch z týmu Iron. Vítam tu Miloša, Tomáša. Ďakujem. Ja ešte budem tento náš mikrofónik presúvať ku Tomášovi. Chlapci, vy momentálne po prvom dni máte chytenú najväčšiu rybu. Ako hodnotíte zatiaľ, alebo ako vidíte tento priebeh preteku? Zatiaľ sa nám to veľmi páči, super zorganizované. Miesto máme vysnené, dá sa povedať. To sme aj chceli. Montáže rozložené, skúšame všetko. Uvidíme do ďalšieho obdobia. Tomáš, ty ako hodnotíš úvodné hodiny? Dobre, podarilo sa nám chytiť jednu rybku. Uvidíme, či to bola náhodná ryba, či sa to bude opakovať. Voda super, no a musíme skúšať. Jasné. Čo to? No a ešte tak sa vás pýtam, taktika na najbližšie hodiny, ako to vidíš? Veľa krmiť, málo krmiť, popky, boilies na dno, ako to máte vy? No ja osobne som zvolil bodové krmenie.
a nebudeme veľa krmiť, uvidíme, či tá ryba sa tam bude vrácať. Keď hej, tak potom začneme pridávať krmenia. Miloš, ty ako? Ja to budem riešiť pocitovo. To je super. No dobre chalani, ja vás nebudem zdržiavať. Som veľmi rád, že ste tu. Vy vlastne chodíte často na preteky, takže máte skúsenosti. No a držíme vám ešte palce. My ďakujeme, že sa môžeme zúčastniť a držíme prsty všetkým pretekárom. Nech sa každému darí. Ďakujeme. My sa nachádzame momentálne na lovnom mieste číslo 5. Vedľa seba máme chalanov z týmu MK Bites. Chalani, taká otázočka na vás. Ako ste spokojní zatiaľ s priebehom preteku? Čaute všetci. Tak priebeh preteku je zatiaľ úplne v pohode. Dobrá priateľská atmosféra. Trošku by sme boli viacej radi, keby sa nám ryba rozbehla, ale všetko je ešte zatiaľ otvorené. Ale maximálna spokojnosť, čo sa týka z organizácie, tak v podstate všetko prebieha ako má. Je to taký priateľský pretek, takže spokojnosť je maximálna. Ďakujeme. Skúsime ešte druhú otázku. Čo napríklad taktika? Bude sa niečo meniť, alebo zatiaľ veríte tomu na 100%? Skús. Čaute. Tak dneska sme zvolili inú taktiku ako včera. Dúfame, že sa nám to vyplatí. Čakáme, že večer sa ryba pohne. Cez deň momentálne nič. Hej, tak dúfame, že zvolená taktika zaberie večer a keď nie, tak na zajtra skúsime opäť niečo iné. Super. Chalani, ja vám ďakujem krásne za rozhovor a držím prsty, nech sa darí. Díky pekne, čaute. Díky. Pokračujeme s predstavovaním sponzorov. Na 4. mieste sme dostali zaujímavý balíček produktov od nášho kamaráta Iggyho. Je to jeho vlastne začínajúca značka Iggy Bites. Tých balíčkov je viac, ja držím v ruke len tieto 2 kilečka. No a tým na 4. mieste nezíska len tieto boilies, ale taktiež aj dipované boilies od Iggyho. No a celý tým sa po preteku môže obliekať so značkou Iggy Bites, či už šiltovkou, alebo aj tričkom. Ďakujeme za tieto nádherné ceny a pokračujeme s priebehom preteku. Dnes sme si prichystali zaujímavú súťaž pre našich pretekárov s Brothers Kebab, ktorý si pripravil komplet obedné menu, kebab, hranolky a zeleninka pre jeden vylosovaný tím. Takže zamiešame. A tu je ten šťastný tím. Takto. A je to CT Iron. Chalani, vy ešte o tom neviete, ale máme pre vás prichystanú cenu. Zanesieme vám ju a prajeme dobrú chuť. Ďakujeme Brothers Kebab za takúto cenu. No, boli ste vylosovaní, dali ste cenu Party Box. Páči od Ďakujeme krásne. Ďakujeme pekne. Ceníme. Super ceny. Dúfam, že budeme vyhrávať každý deň.